Všade sú biele myši. Stále ma prenasledujú. Asi sme to prehnali, pani nesestra. Všetko to na nás hrajú, chcú nás zničiť. Otvorte! No nič, musím to vyvaliť. Počujete niečo, lebo ja nič. Nepočujem nič, ja som hluchý ako kmeň. Ale niečo mi tu chýba, čo mi tu chýba? Haló, a mama ti preca nechýba? Oteckovia, dnes o 17.55 na Markíze a na Vojo vždy 5 nových epizód v predstihu.